Odchádzame z rovinky čo expedíciu. Teda aj posteľ, ste nevideli ešte? Pohodlie musí byť pred výstupom. V chladničke je pivko. Čo som videl, toto ešte nie je. Chceme to dať. Takže sme prišli na parkovisko, kde strávime noc. Je 8 hodín. Tuto si my rozložíme bivak. Dobrá roznovička. Je to moja? Tvoja, no. Ha? Naša. Čo je tvoje? Aká naša? Bačovka. Páleka nie je tvoja. Ako ja mám tú tvoju páleku skáde mať. Čiže aj není dobrá. Dobrá je. Čo keby si nalial? Dáme si pivko na... No? Pred spaním. Bam. Aj do druhej sme si mohli, nie? Dať. Si zaštamperlík? To je parketa. Na tebe to ráno nechutí. Neviem, či ti mám lievať, keď Potom nebo sa to šmíka. ti to nechutí. Či ešte za jeden taký polovičný by si vypil však? Aj zima je, tak sa tu riadne dašlo slnko, vieš? Daj si najskôr na stranu perlík, lebo potom to nevieš ani otvoriť, aby si dostal správny. Na koľko si dáme budík? Tak aspoň, neviem, o 4:45? Today's last cigarette, remembering what she said. No. 11 a už sme 4 hodinku na ceste. To má byť. Krávy ešte spia. Tam nás čaká hrebeň. Hochkonik. Ja už nepoužívam hrebeň. Hochkonik. Pozri sa. No, vajci asi nabí. Ideme na Erichute a stade zase ďalej. Tu je tá Erika. Huta. Stará huta. Za nami je ten hrebeň, čo vidíte, to tam sa ideme lietať. A čo? Mliečko, mäsko, vajíčka. Počúvajte, deti. To je poučný výlet. Brutálny úžitok.
spot. Sa nepotíš. 900 metrov výškový sme dali, 2305 sme, hodinka 54 a sme na nástupe. Dobre, čas. Čo? Sprchne? Mohlo by vydržať, ale jak vieš, v horách nikdy nevieš. Hej, vyzerá to, že... Nie je to isté. A tak máme, všetko máme. Dobre, poďme, lebo sa to tu plní. Wrong with the world today. I don't know what it is. Something's wrong with our eyes. We're seeing things in a different way, and God knows it ain't his. It sure ain't no surprise. We're living on the edge. Living on the edge. V hentom sedielku sme sa naviazali. Prvú vežičku máme za sebou. Aj obrovský počet prenasledovateľov. Nádherné to tu je inak, hneď od začiatku, takže odporúčame. Máťo teraz ide duť tento B-čkový úsek. Brutálny, preto B, lebo brutálny. Ale ide to, super. Veronika vravela, aby som ti na teba dával pozor. Kokos, toto je ten preskok. Fakt? No tak leď. Sa volá Flying. Čo ideš robiť? Čo ideš robiť? Si mám tak riadne. Ukáž, ten ja ti to ukážem. A nedáva sa to väčšie vyderábaš. Toto je ten najväčší preskok taký jedinstvený svet. Ale mal si ísť vrchu o ňom ako povrazovesci. To ideš ty? Tak ja, zase všetko ja. Pekne to tu vedie takto hore, ty kokos. Luftovci. Nevieš, kde sa máš skôr pozerať, taká nádhera. Nás čaká tento ostrý hrebienček. Bude asi najkrajšia časť tohto prechodu. No. Beautiful. Všetko je zaznamenané, je to nádherné. Yes. You will be in the movie. Steven Spielberg. Či oný. Tak sa volá. Ale nám slabne batéria. Flying Fox mizol, museli sme to obchádzať. Tuto to bolo škoda. Boli sme pripravení lietať ako líšky, ale nakoniec z toho nič nebolo. Chvála Pánu Bohu, počasie nám zatiaľ drží. A hore možno budete vidieť taký malý domček, tam ideme. Takže všetko zatiaľ ide. Máme energiu, to je dôležité.
Jazierko, kde sa okúpeme večer a vyumývame. Počkaj, tak idem rovno a... To už máš? Ticho rovno. Dobre. Pán Boh, že ťa tu mám. No. Hore vrchom prejdi po tom lane. Sme tu není kvôli vlastným veciam. Sa strašne hýbe, to je nepríjemné. Takto sa to proste má ísť, to som ti presne ukázal. Ďakujem. Neurobíš chybu, tak dáš. To je pekná fotka. Ďakujem ti pekne. Pekná fotografia. Tady to hore ešte cez tieto vežičky. Hore. Nemáš. Tu sme sa dostali po takýchto hladkých platniach, kde vlastne ani nebola ferata asi. A sme zle odbočili, tak sme išli tady. Ale už sme dobre. Dostavíme sa. Ukáž prstom. Tu je búch. Búch. No. Búch. Čiže najťažšie úseky máme za sebou. Tu boli tieto platne totálne bez chytov a bez vstupov. Ako sa ti išlo? Som našiel. Našiel si? Som tam našiel pekné stupíky. Krásne. Dalo sa nájsť. Ale ten paraglidista bol super. Ale aký krik som počul. Trvalo to dlho. No a teraz, pozri, či tam je tá knižka, by sme si napísali sa. Čo si tam chceš napísať? Že Majko a Maťko. Dnešný dátum. Hen tam je Matras House. Yes, teraz ho krásne vidno. Tu ma odfoť. Asi by bolo treba srať, tak si vypol s tým. No, posledné také klesanie väčšie. A to hrebienkom hore. Tady. A Matras House. A Hochkonik nás čaká. Feratu máme za sebou a už len chodeckým terénom. Smack, crack, shack-a-lack. Tie another one to your back, baby. Hey, kids, rock and roll. A prtíme dole
Za ženami a deťmi. Nie našimi. Jasné, tie tu nie sú. Sladké pivko. Neviem, či tu majú Radler, myslíš? Také. Pivo so Spriteom? S tebou není reč. Aspoň, že pozveš. Aspoň, že pozveš, lebo som ťa sem zase vytiahol ja. Čo tu Miloš tu není Bigest. Poďme dnu pozrieť. Čau. Cesta dole, Arthur House na bus, neviem kade ide, niekde po tomto snehovom poli. A prečo ideš tade? Prečo nie tade a neviem povedať ani ja. Tam sú ľudia, uvidím. Prichádzame do civilizácie. Kravičky vonia. To by mal byť ten Arthur's House. Koníky. No, to je tak nasledujúce. Arthur's House. Ja? Ja. 9 kilometers 1500 meters. Bol dlho na slnku. 500. Bol si dlho na slnku, to dá Poliaky. Je to tak. Dneska sme sa krásne prešli.
1700 hore, 1500 dole. Slušno.